Pozrite tam. Hej, choď dole. Ale. Nič nestane, to je odolné. Jaká je čudná úplne. Úplne čudná. Úplne iný, jak pisírsky. Ináč pisírsky... Počkaj. Počkaj. Ešte nekúsne. Nie, už kúsla. A nebolo to. Jak sa dívala. No tam, a teraz sa toč sa. Bože. No tu sa. Aká je to sranda, že? Aha, už ide. Som ukázala teraz jazyk. Kokos, ale dúfam, Boh vie, že či má ešte nejakú škračky. Je tvoje? Nie, ja som nedala nejaké škračky. A vlastne môj Jack tú samičku. Ale tam vôbec žranie nedával. Presne. Ale veď chudec šikové malinky. No a že toto raz za deň. Toto 3-krát, to čo mi dával, to mi nedávaj, to večer im dám. Ježiš. Však ako je môže Ale veď keď to jediný vie... na prídel, no to, tak ja som mala povedať, že ja ti, že poviem tvojej mame, aby tebe nedával, že aby ti dával jedine na prídel, ty kokos. To nech si predstaví, no ja vydržím celý deň bez jedla, ako aj minulé, ale tak... Každý, akože 2 dní, no. Samozrejme, v pohode, ale tak... To vychrtne tá samička a už je v prdeli. Akože čo napríčaš? Akože takto. Horor. No. Pozor. Signál nefunguje. Nevidíme nic, počkaj. Dobre, už to je na to. Dobre. Jak to díva, aha. Maťa pá. Hej! Veď už ho nechaj tak a vymaš. Počkaj. Moja malinka. Kytko.
Panda, panda. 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 No. Rady. Enzo. Cześć.